Dobrý deň, v dnešnom videu budeme pokračovať v Rainbow Friends Chapter 2. Takže, minule sme porazili na prvý pokus Chapter 1, takže hoďte tam potlesk a nezabudnite dať like, odber a do komentáru napíšte Rainbow Friends. Tuto, kto nehrá na svojom serveri, pretože toto je oveľa častie a znám nejaký bug, ktorý, poznám, nejaký bug, ktorý sa dá sa to urobiť hocikedy. Ale najlepšie to je urobiť, keď je tam Cyan a proste vás nemôžeš zabiť monštra. Ukážeme si to aj v dnešnom videu, hneď na začiatku. Takže ešte raz z toho nezabudnite dať like, odber. Minulé sme získali túto vec, čo tam je napravo, vidíte? Stormcloud, Leopard, come on, equipped, hej, viete čo tam je? No teda vidíte. Hej, pozrite sa. Oč funguje. Vidíte? Hej. Samozrejme, že urobíme najlepšiu vec, čo sa dá urobiť. Ok, skip. To je najlepšia vec, čo sa dá na svete urobiť. Je to! Je to najhoršia scéna a je najdlhšia na svete. OK, napísal som, že skip. Prosím. Nech to skipnú. To je najotravnejšia vec na svete. Skipnite to. Intro trvá 3 minúty pomaly, 2 minúty to je. Bože. No a teraz to už nedá skipnúť, to je prúdeň. Tak. Ideme na to. Takže sme tu pekne na najlepšom mieste na svete. Rainbow Friends. Máme tu najlepších typekov na svete. To čo má tento typek doslova na sebe. Doslova typek je, že totálne, že mentálne postihnutý. Typeček. Nech si chilluje typek. A hlavne nech si chilluje zelený a modrý. Lebo ak nie, tak nie. Chicken nuggets. To je dobré. Chicken nuggets. Daj mi chicken nuggets. Modrák. Kde je? Ne. Vypadni odtiaľ. A schovaj sa teraz. To som vravel, že som vykričníku, čo som vravel. OK. Koľko ich už máme? 7. Bro, zelenáč. Musel tam byť zelenáč. Bolo! Ja som to doslova savenul. Na poslednú chvíľu. Keby nie, tak som mŕtvý. Bohužiaľ. Ale ja som urobil doslova epic save. Brainrotted bot, to čo znamená. To je... Ešte nie. A ideme urobiť... Aha, boxy riadi. To je najlepšia vec na svete. A prečo je tam dáš? Doslova za mňa. A plesku diera do mojej krabice, nechápem. A ideme urobiť epic vec. Škoda, že sa s tým nedá livnúť. Ale
No dá sa s tým livnúť odtiaľto, ale z celého to takto, že ste vyšli, nedá sa. To je škoda. To by mali pridať creatory. Je dead. Alebo není. Není dead. Našťastie. Dále 16. Je ich treba. A za chvíľku. Ich bude treba iba 2. Jasné. Dobre. Ja viem asi možno, kde by mohli byť. A keď už sme rovno tu, tak si ukážeme ten blok. Nechod sem. Teraz nie. Teraz niečo ukazujem. OK, a sme tu. Teraz to musíme nejako urobiť. Bude to trvať trošku dlhšie. Dobre, tak som sa mýlil. Nebude to trvať trošku dlhšie. Pozrite sa, modrácek môže vidieť. Ale nemôže nás chytiť. Chápeš, my sme tu hore. A chápete? Nie, padne tam. My sme tu hore a ten pek nás normálne nemôže chytiť. Doslova, že nemôže. A ideme sem. A sme na listi. Počkaj, zase som dostal ešte niekde inde s tým. Veru, že tá. Ja môžem ísť mimo mapu, viete o tom. Ale koho zabijú? OK. To lova, ja som... Ne. What? To je čo, akože čo, to ma zabije, či nie? Doslova typov zinc? Tipsy, a ja musím ísť teraz na koniec mapy, aby som vôbec vám ukázal či bug, a ani som ho nechcel ukázať. Ale ukázal som ho. Musíme ísť tam a to bude zdĺhavé. A oni to aj urobia, ale ja nechcem, aby to urobili. Asi to už neukážem, pretože 24-25 a to znamená, že nás to automaticky teleportne tam hore. Prosím, poď. Dáme sa. Toto je doslova na Rainbow Friends, doslova. Tak to vyzerá Rainbow Friends pod mapou. Čo je to? Je to jumpscare purple. Tieto blbosti. To asi testovali tu, nie? Niečo. Ešte stále to nedokázali urobiť. Doslova ešte je minúta. Nie som si istý, ale mala by to byť minúta. A oni ešte nenašli tú poslednú vec. Vidíte sa, kde sa. Ak to tu nebude, tak budem smutný. Nie, nehovor mi, že to je na druhej strane mapy. Nehovor. Asi je. Tak čau. Ja si počkám. OK. Dobre. A koho čo si môžeme kúpiť za 90? Nie. To je jedno, keď sme si to už kúpili. Drak. Ja idem sem. No, mám šťastie, že som mal Robux.
A, tu je stále toto. OK. Tohto typeka by to mohlo... Ja nezabilo to. Tak sme iba 4, chápete to? Prosím. OK, oni to už asi boli predveď, pravdepodobne. OK, o 360. Modrák, kde si modrák? Uťak. A tam som videl ten kanister jeden, ale ja už som skočil sem. Dúfam, že tu nebude zeleniak. OK, není tu. Ani tu nebude. Jevka vykydujme. OK, nevidíme. Čo ti poviem? Tak on ide po mňa, aby ste vedeli. Ja mám jeden kanister. OK, viem. Šije, prosky šije. To bolo čo za šťastie ten typek. Ten typek je fakt. Neznášam týchto typov. Ja neznášam ich. Vôbec ich neznášam, prosím. Ako oni neviem. Prečo to sa vyspája? Odrak ma pí. Ok, žijem. Musia tu byť posledné. Viem. Mali spomňať, nie? Ok, niekoho zabil. Ja som ho teraz zachránil, jupi. Skipping. Ako to, že on už má rúžového? Bože môj. Jeden. On ju zobral aj s týmto aj typak. Na pod... Je tam ten rúž. Skoro kde je ten rúž? Fialový by to ešte nemal byť. OK. Je tu, či nie? Čo tak? OK, zabijú. Na. Please don't kill me. Dík. Mám zachránit. Ale neviem, že to mám. Tam je videl. Takže pozrieme sa, kde sú títo sypacky. Nemôžem jumpnúť skorejšak. OK. Tu je jeden. Teraz keby to vyskočil modrak. On vždycky chodí tam. To je klasika. Tor. Dohodí se. Ja som na teba. Berem teba a idem.
sa stane, keď budem. Please. OK, mám jedného. Ešte koľko nech treba? 3. Pozriem sa, či tu nie je modrý. Není. Ale, dobre, minul som sa. Nezabij ma. Ja tu nie som. Poď preč. Je mŕtvý. OK. Viem. Aj on žije. Tento krabičák. Že v krabici El Chicarito 77. OK, koľko? 9, 10, 9. OK. Je ľahké dosť. Táto hra celá. Ale keď príde Cyan, tak je to najhoršie. Lebo mne stala taká situácia s Cyanom. Nechcem ju spomínať. Bolo to veľmi smutné. Nie, nahodzám. Šťastie. Temnejšie. Ale malo by tu byť tá lyžovanie. Tu je zóna. Kde? Nie. Dobre. Dali sme to. A teraz tu je Cyan. Najhorší zo všetkých. Žltý bol. Mám 3. 9. OK, viem. Tam je vidí Cyan. OK, ideme mať prvé 3. Nesmiem sa hýbať, toto je to najhoršie. A ten zelený, come on, prišiel rovno sem a Cyan tu bol, nemohol som sa hýbať. Ako viete, tak v krabici sa nemôžete hýbať, keď ste Cyan a môže vás zabiť doslova aj green v krabici. Koľko som tu? Traja ešte. OK, takže oni sú tam dole, Cyan už môže byť aj tu. Koľko ich máš? Konečne to tam neblokuje. A tento to tu blokuje. Týmto bleskom, keby som mohol umráč. Ešte 3. To je pozitívne. Employee only. A on je employee, akože. Takže ešte nás tu je... Ešte nás tu je dosť veľa. Nič, to je super. Nie tak. Modrák. Ne, modrák ide. Mám posledné... Nie, nemám posledné. 2. Mám byť ešte. OK, žijem. Ešte jeden a viem asi kde. Neviem. Viem. Ale ja tam nejdem na to, každý niekto iný to urobí, ja som urobil dosť. Ja idem chilling simulator, nechcem, čo mi sa stalo. To isté, čo sa mi stalo brzdím, tak ja idem zatiaľ sa pozerať.
O, presne toto som vravel. A ešte keby tam žltý pribehol, to by bolo. A zelenač prichádzal od tiaľto. Hej, a ten modrý prichádza tiaľto. Ja som utekal pred ním. Videl som cena. Skúsil som sa uísť, ale nie, dal som sa do krabice. Nemohol som sa hýbať kvôli Cyanovi. Lebo Cyan by ma dochytil, ako chápete. A ten typek keby zomrel. To je fakt idiot. No a zase to je tam. To je som tu už posledný doslova. Nehovor mi, že som tu posledný. Ten to už zomrel. Takže musím ísť na to ja. Moc sa mi do toho nechce. Presne kvôli tomuto idiotovi. Teraz keby som šiel zelený. Nie, to je tu. Jasné. A idem do kúpy. OK, ako som to vedel. Žltý. A tu by mal byť Cyan. Prosím, nech tu nepríde zelenáč. Nech nepríde tam zelenáč. Posledná vecička. Stále ja. Je tu? Nie tu, ale ak je tu, tak som dead. Yes! Žijem. Komu ja som tu už posledný doslova. A nie, tak nie som tu posledný. Typek sa asi revivenul a potom to leavenul. OK. Toto je ending of chapter 2. Takže dúfam, že ste si užili video. Ideme na to. OK. Please. OK, ideme na to. A ste si všimli, že mám nový skin. Takže... Vláda. Ohodnote ho od 1 do 10, napíšte to do komentárov, ak ste to dopozerali ešte sem. Myslím si, že je to sa dobrý. Sice za Robuxy, ale to je jedno. Nezabudnite tam hodiť like, odber. Ja to vždycky robím tak, že tu tak mám ísť doprava, ale ja idem takto robím. Lebo to je najlepšie vždycky. Keď chcete mať spršku. A je to satisfying. Poď sa pozerať na to. OK. Nemôžem vyskočiť, škoda. Rozmýšľali ste niekedy o tom, že by ste vyskočili ešte tesne predtým, ako by ste mali proste tam ísť? Skúšali ste niekedy? Sa mi tu rozpadá klávesnica. OK, funguje. Sa mi rozpadol escape, viete, alebo mám takú klávesnicu, že sa dá vybrať, ne? Mne to vypadlo, tak... OK, funguje to. Musím pritlačiť, počkaj, či to je... Skúsim to takto. To už funguje normálne. OK. Pozriem sa, stále som tu, iba ja už som tu. Poďme na to. Tam to začína. Teraz keby mi vypadol internet, to by bolo najhoršie. Ale no tak čau. Poď preč. Dobre stane, ešte zasekaj. Hudbička.
Ideme do lávy, poď sem, láva, pekná, doslova sme si dostali do lávy a nezabijeme. Okej. Dobrá hunda. Okej. Bomby. Poďme. Ideme hubička. Okej. Okej, toto je koniec. Ešte boli všetci. Ešte prídeme sem. Hubička, poďme. A teraz ide vyčesovacia hubička. A viete aká? Kedy? Teraz. Bum. Sme tu. Kde sme sa máme ísť? Dúfam, že teraz tam nepadne sen. No padni tam. OK. A ideme na to. Posledný chase. Posledný chase. Tu nemôže nikto zomrieť. Dajem to tu rozborí. Dajem ide bomby. OK. Dajem na dokádu bieha. Poď. Jej. Dali sme to! Jupi! Ako nie? To. Where's Blue? Kde je Blue? Ideme byť neskoro. Toto je koniec chapter 3, kamoši, nezabudnite dať like, odber a do komentára napíšte Rainbow Friends. Čaute!